Saxofónia, vítajte pri prvom parte na hru Assassin's Creed 4 Black Flag. Ale nebude to základná hra Assassin's Creed 4 Black Flag, ale bude to, čo už môžete vy semka dole vidieť, kde ukážem myškou teraz, bude to DLCčko Freedom Cry. Ja som tu už skúšal, ako mi to pôjde natáčať, budem to natáčať na 30 fps, bude to tak či tak kvalitné alebo nekvalitné a bude to s facecamom, takže čaute. Ja dúfam, že vás toto moje pozadie nerozrušilo. A my sa môžeme pustiť do hrania. Zahájme novú hru. A budeme sa volať ako Meliško. Nie, to nechcem ho urážať. Dám si rýchlo meno, bude to Homo habilis. Lebo ja som nie homo sapiens sapiens, ani homo sapiens, ani predtým čo je, ja som proste homo habilis. Mohol som stať Australopithecus, jo, ja som taký sprostý, ale čo už. Ja dúfam, že tento facecam bude mať nejaký úspech, lebo ak nie, tak ho asi nechám tak či tak, tak no. Predsa len je lepšie, keď na mňa vidíte, keď môžeme udržovať očný kontakt. Nejak ak sa čudujete, čo je tam, neviem, či ukazujem správne na webke, ale je tam môj vešiak na... veci. A keby ste videli tento spodok, sa mi bordel, tam dačo hodené. Jo, teraz nechám pekne ukážku. To nebolo moc parádne. No. Takže máme zaútočiť na templársku fotilu, máme zničiť 3 podporné loďo, ktoré budú asi tie 3 menšie. A potom z provozu máme vyradiť tú templársku loď. Čo máme? 200 látky, 15 cukru a tamtie máme iba drevo. Kov potrebujeme. Ale počkaj, ja nehrám teraz základnú hru. Takže ideme na to minometom. Ja už trošku túto hru poznám. A už sme splnili vlastne 2 voliteľné úkoly, ktoré som si predtým vôbec nečítal. Ale to som rád. Neviem, koľko máme diel všetkého, to mi tu neukazuje, ja som to už predtým kúkal. Neviem, ako máme silnú ťažkú strelu, ale vyzerá, že moc nie. A máme dosť málo FPS pri takýchto vecičkách, čo je škoda. Hru mám nastavené na dosť malé detaily, alebo nie, že dosť malé, ale... nie sú taká, ako by som si predstavoval. A vidím, že som spravil dobre ešte k tomu, že natáčam na 30 fps, takže sa ospravedlňujem za tie občasné lagy. A už stačí nám zničiť iba túto lodičku, no. Čo je skvelé. Tie rýchlo dve padli. Ja už mám niekoľko hodín, no, niekoľko. Už dosť hodín mám nahratých z... O, my už máme na max sudy. Takže ja keď tak pozerám, máme loď celkom dobre vylepšenú. Myslím, že pancier nemáme na max, lebo takýto mám podobný sa mi zdá na Assassin's Creed 4 základnej. Ktorú som už raz prešiel a hrám to druhýkrát. A ideme sa nalodiť na tú loďku. Sakra, som myslel, že to budem natáčať na 5 až 40 fps. A ja to nenatáčam na 5 až 40 fps. No, daj im ten rozkaz, ja dúfam, že sa FPS-ka dajú znovu na 30-ku. Čo je predsa len málo. Za to sa ospravedlňujem, ale dúfal som, že to pochopíte. Inak, aby sme si vysvetlili... no nemáme vylepšený oblek, čo je škoda. O čom je Freedom Cry? Takže Adevale. Určite, kto kúkáte nejaký let's play na to, alebo ste videli na to nejaký let's play, tak viete, kto to je. Je to vlastne nejaký pomocník, alebo skôr... a nie že pomocník, ale skôr nejaký poručík, alebo jeho asistent Edwarda Kenveya z Assassin's Creed 4 Black Flag základnej hry. A sami zdá, že majú taký štýl boja istý, čo je trošku škoda. Takže máme sa, aby neprijal česku. No už sme dačo splnili, dačo nie, no. Ako vidím, tak sa nám posadka menia, čo je normálne. Zabili sme kapitána a už iba 6 týchto cigáňov. Nie som žiadny rasista, ale bohužiaľ, keď som povedal cigáňov, tak som povedal. Nemám žiadne iné zbranie, máme ešte takúto blbosť.
kde si ho priťahneme a zabudneme. A ja chcem ešte jedného zabiť a chcem niečo skúsiť, niečo vám ukážem. Takže nech na mňa zautočí, stlačím F-ko a mohli ste vidieť, že sme použili na neho ten nôž vrhací. A môžem to spraviť ešte takto. No tak nemôžem, takže... ideme do podpalubia, čo je skvelé. To sa mi ešte nestalo pri naloďovaní v Assassin's Creed 4 Black Flag základnej hre. Zabite templárskeho admirála. Takže máme uspať templárskeho admirála. Sakra, oni majú všetky zúrivosť. Ups. To bolo rýchle celkom, ale čo už. Jaj. Títo, čo majú zúrivosť, sú strašne silní. A máme tu nejaký balíček kondómov. Neviem na čo, ale dúfam, že nám to bude treba v blízkej dobe. No, a dva ale. Bastien Joseph, Port-au-Prince. Inak, no teraz je ten Adevale vyučený, ako to povedať, asasín, proste sme asasíni. A máme, a toto je ako nejaká, neviem ktorá misia, ale proste ak ste kúkali alebo hráte Assassin's Creed 4 Black Flag, tak ste videli, že neviem ako to bolo počuť, či moc, či málo. Padaj kámo, odtiaľ to. Ja ťa tu nechcem. Nejako špeciálne moc. Dobre, skvelé. No, tak ste videli, že keď sme získali kávku s Edwardom, tak sme tiež museli utekať cez búrku. Inak máme 30 FPS, čo som rád, ešte je to hrateľné. A takéto vlny musíme ísť na ni predkom, lebo by nás zničila. Zrazu vidím, poskočíme. Dobre, no. Fuck, tornádo. Joj, do toho nerád vchádzam. Ono to trošku štekli, ale je to nepríjemné, lebo by sme opakovali, myslím. Dobre, tak neviem, máme 100 reálov, čo je super, nemám momentálne nejakých. Mal som 60 tisíc. Teraz som mal, len som trošku minial, tak mám 39 tisíc, kúpil som si oblek pri toho korzára za 5 tisíc a potom som už kože, ktoré som mi nechcelo loviť, som si dokúpil. Na tom som minul skoro 10 tisíc. No ale keď si to môžem dovoliť, lebo na kávke momentálne musím vylepšiť pancier na max. Teraz ste videli sami zda, že nám to ubralo HP, ak nie, tak mi je to fuk. Chcem sa kúknuť na mapku, či je to tá istá mapka. A nie je to tá istá mapka, či? Čo je toto? Tortuga. Montez. Wellington. Tak je to tá istá mapka, myslím, len je iná, krajšia, myslím. Rozmýšľal som, či točiť aj let's play na Evelyn, ale neviem, či budem. To je vlastne ženská asasínka, čo je super. Myslím, že ešte v žiadnom dieli sme nehrali za ženskú asasínku, ja neviem, ak sa to presne vysvetľuje. No môžete vidieť špičku mikrofóna, a teraz možno vidieť, keď celý kto vie. Adeva, ale drž sa. Či ty sa jak voláš? Počkaj, Homo habilis, drž sa! Kámo, prečo máme 32 FPS takejto kakce? No, potrebujem novú graf. Ja som si trošku... nevšimol, čo robím v hre. Ja dúfam, že... áno, bolo to misia. Ja som sa už zlakol, že sa to stalo nám. A ten kruh si môžete všimnieť, že je taký iný. Neviem, či je to tým, že mám málo nastavenú grafiku, ale pochybujem. Že on predtým je pekne plný a teraz nie. Adevaleho oblek. Sexy. No ja len sa, prečo nemáme nejaké meče? To má štve. No, inak keď budeme novú grafiku, tak mi to už pôjde, myslím, že na Full HD všetko, aj vo Full HD natáčať. Teraz to mám na rozlišení, ako máva Grálus. Kto koha Grála, tak vie, kto nekúká, tak to je jeho chyba. A momentálne spíme s balíčkom kondómov. No a celkom ja neviem, či si to jazví, alebo sa maluje ako nejaký šakal Zimbabwe. To je pesnička.
No, máme krásnych 20 FPS. No, už máme 30. Mali sme 30. Chceme mať 30. Však. Veď ale... Stále kúkam teraz na FPS. 28. Assassin's Creed 4 Black Flag. Freedom Cry. Alebo iba Assassin's Creed Black Flag tam bolo, neviem. Už musel... A už sme mali 30. Už nemáme 30. Žena plače. Muž ide. Takže ideme zabiť muža. Ja som vravil, že budem mať meč. Takže my začíname akoby od začiatku, čo je skvelé. Tak. Však. A neviem, aké to bude dlhé, či hodinku, či 30 minút. Inak... Oh, musím ho chytiť rýchlo. Zabíjte dozorce. Máme mačetu, čo som moc rád. Dobre, myslím, že teraz to pôjde ľahšie. To som nebol ja. Prečo sa hlásim? To som bol ja. Ja viem, čo mi môžeš dať. Á, nebudeme svinia. Vieš, ja som si niečo z lode zobral. No inak, čo som čítal, teraz si už to presne nepamätám, tento Freedom Cry by mal byť o tom, že my vlastne ako ten vyučený asasín Adevale ideme, sa dostaneme a budeme vo akých otrokoch. No, osvobození, vidíte? Osvobození otroci. No, rozmýšľam, čo sú tieto marhy tu. Aha. To sú tí žalážnici. No, my si od neho vezmeme reály nejaké. Skvelé, 14 reálov. Máme 114 reálov, čo je skvelé. Nájdete gentlemana. OK. Ale ja rád prehľadávam a berem veci. Ja som tým aj v základnej hre dosť pyšný na seba, že som vyzbieral už takmer celú mapku. Že sa to budem snažiť robiť aj tu. A mňa zaujíma, čo je tu na... Táto... blbosť. Už viem, čo je táto blbosť. Dobre, takže takto takto proste osvobodzujeme otrokov, čo je skvelé. A ja som za malý moment späť. OK, som späť, ja som len niečo upravoval. Trošku aj nastavenia grafiky a trošku svoj žalúdok prázdny. Takže teraz sa mi bude lepšie hrať. Myslím. Dobre, ďalšia česta. Ja neviem, či mi to tu teraz píše na boku. Áno. 33, jel. To je horšie Kingston, alebo ako... Tu je 33, jel. Tak toto mestečko je, predpokladám... No, nie je ani veľké, len ich je tu veľa. Čo máme spraviť? Máme nájsť toho gentlemana. Máme tu na orlí pohľad? Máme tu na orlí pohľad. To je skvelé. No. Už viem, čo si želám na Ježiška. Vlastne už je po Ježiškovi, lebo my sme mali večeru skôr. Ale inak už by som bol po večeri. Takže ja už Ježiška som dostal, ak vás zaujíma čo, tak si pozrite predošlé video, kde som to nepovedal. Inak sú ďalší otroci. A... Viac ich tam nie je, či? Tam je nejaký kľúčik, ja kľúčiky veľmi rád. Takže ja ho skúsim knockoutovať a... Ty máš kľúčik, čo je skvelé, lebo čo si pamätám odtiaľ, Assassin's Creed 4 základnej, tak sme ich používali na... hento. Aha, tak no, ak sa to používa na toto. Dobre, nemáte za čo. A my ideme toho gentlemana nájsť, nech sa trošku posuneme v hlavnom príbehu, lebo momentálne sme len ušli na lodi. No, tak, gentleman. Nie, ty nie si gentleman. Gentleman vyzerá krajšie. Má takú žltú farbu.
Asi chytil žltačku prednedávnom. Niečo ma hnevá, že už som ho našiel, že to je dosť jednoduché. I za týmto rohom. To nie je gentleman, to je cigáň. Bože, nenávidím sledovanie v ACčku. Neviem to. Tohto myslím, že môžem streliť. Tak aspoň tohto. Tak a už nemáme tieto šipky. No, kúkneme sa na vylepšenie Adavalého a budeme si pekne vylepšovať 400 otrokov, keď si to vylepšíme, čo je skvelé. Ale ja myslím, že no, čo je lepšie, rozptyl alebo presnosť? Aby som skôr presnosť. Takže keď preskúmame Karibské more. A všetko je lepšie, ako máme momentálne. A mačeta, táto rýchlo sa mi páči. Ale ani táto není zlá, poškodenie má trošku lepšie. No ale toto asi najlepšie. No a vaky? To nemáme momentálne nič. Aha, takže tunak to vlastne dostávame za tých otrokov, alebo za to, že to nájdeme niekde na mori. Alebo ani nie, že na mori. Jasné, veď tam mám. Takže my ideme tu. Joj, toto nenávidím, že ja sa na nieku kamonom píše, že ako keby som ho stratil. Aj keď on je hneď tu. Joj, to sa mi moc nepáči, ja to... Je to také neprepracované v tomto. Jednak sú ďalšie otroci, ale to mi je ľúto. Ich nemôžem zachrániť. Joj, teraz, tak... To ma úplne láka stlačiť to ľavé tlačidlo. Ale potom by sme pokračovali buď od začiatku, alebo by to ani nespravil. A teraz si už nie som istý, ja som to nikdy nejako neskúsil. Aj keď ma to vždy láka, no. Teraz len sa kúkajte, čo spravím. On prejde za toto, ja tu skočím a nevie o mne. On prejde za toto, ja skočím tu a nevie o mne. On prejde za chvíľočku, ja prídem tu. O! O! My vieme, že ide do kurvinca a... A ono mi napíše, sledujte ho až tam. Prečo nemôžeme ísť do kurvinca? Sa ospravedlňujem, že tak hovorím, ale je to neviestinec a to je kurvinec vlastne, no tak ja neviem, ako to inak preložiť. Počkaj, my ideme za ním dnu. Tam som ešte nebol. Splynul som, ideme tancovať. Aha. Stále o otrokoch kecajú. Stále o otrokoch kecajú. Ideme s týmto splynúť. Ježiš. A ja ju chcem poboskať. Viete, ona je mojej pleti, nie tvoji. Tak padaj. Zas ju boskáš. No ty si debil. Aj, pozor. Ja to musím stišnúť. Čaute. Joj, to je nejaká bordel mama, že? Ja rád bordel mami. Ospravedlňujem sa za moje komentovanie, ale... To už je veľa hodín. Ja sa schválom si zoberiem mobil a kúknem sa. Vidíte moje gate, tak sú to špeciálne pyžamové teplúčky gate. Poslochovanie úspešné, čo som veľmi rád. Je 22.01. Čo je skvelé. A idete k Bastian Giuseppe. Aha, to je ona. Super. Takže čo chceš, Bastian Giuseppe? Prečo? Á, už viem asi, čo chceme. Madame Joseph. Expecting a package. But not you. No, viete, on začal spať, alebo tak pomaly uspával sa. On, nie, jemu sa nič vážne nestalo, len proste ja, viete, ja mám také tie, ono mi to vystreluje takedy samo, ja som to ešte
ako nenaučil sa ovládať, takže ako to povedať, on išiel spať, išiel si lahnúť. Ja som ho šiel tak, nech si neudre hlavu, chytiť a on pomaly padal a mne sa to vystrklo z ničoho nič a práve do takého miesta, že on zomrel. Hej, a vieš kde? Ona ma nepočúva. Krava, joj. Tak, budeme počúvať Miu. These things can be had for the price of this parcel. I need nothing I can't win for myself. Veď to je debil, prečo sa ja nemôžem rozhodnúť? Ja by som potreboval to veľa lepšiu mačetku, pištolku, všetko. Is this your game? Very well. You will do me a favor. No dobré, ale to je balček kondomov, tak ja neviem, čo s ním chceš. He's a very secretive man. First find his plantation. Dobre. Počkaj, ty mi tú správu dáš. Však, bože, prečo nemôže povedať správu napríklad ako všetci zomriete? Repeat this password. Sili pas toto. Lava manager. Som si nestihol prečítať preklad iba. Krablava manager. Pomal. A convincing. Now I suggest you leave. Oni by žiarlili. Ja ho poznám. Fakt potrebujem lepšiu grafickú kartu. Ja mám dobrú grafickú kartu, len problém je v tom, že ako to povedať, nemám dobrú grafickú zároveň. Mám dobrú, ale nie na natáčanie. Potrebujem lepšiu. Momentálne ja som už darčeky dostal. No ešte nejaké dostanem, hej, akože FPS. Otrok. Dobre. Veď, nekúkaj sa stále na ňoho. A nájdi toho, kto ho naháňa. Choď. O, a devali, dačo sa stalo. A tu je ďalší, aha. Tu je hneď ďalšia partička otrokov. Skvelé. Tak tam skočíme. A ja som za malý moment späť. OK, som späť. A musíme osvobodiť dva otrokov. Zoberieme si jedna česta. Moje skloňovanie je super. Prejdeme cez túto škvárku, že? Však, áno. Ja som to tušil. Ale tu nie je tá česta. Kde je tá česta? Ja chcem čestu. Takže, joj, vy ste ma takto chceli odrbkať. Prefíkaní to chlapci. Ak skočíš na stenu, zabijem ťa. Máš šťastie, tak si skočil dosť ďaleko. Čiže ja musím teraz vyšprintovať tú mak. Čo ma dosť štve. A ja len dúfam. On sa odportoval preč. Alebo jak to mám pochopiť. Veď padaj na druhú stranu a nechaj sa zabiť. Jau. Takže ideme tu na hore synchronizovať si mapu. Neviem koľko tu je tých vyhliadok. Tam je ešte voľaké R-ko, nejaký kladivúko sudcu. Tak sa pôjdem kúknuť, čo to vlastne je a potom si tento diel pekne ukončíme. To je až úplne hore, keďže tam vidím toho vtáka. No. To je trošku čudná vyhliadka. No, ako ona nie je čudná, len proste je vysoko, takže to stačí. Moja loď, či? Ja neviem, kde mám vlastne našu loď? My nemáme nič, veď my sme... Ja som debil, no to je jedno. Do budúceho dielu určite opravím nastavenia grafiky.
Aha, skvelé. Raz mi nájdi to R-ko. Kde je to R-ko? Toto bude to R-ko. Ak zomrem, zomrem. Ja dám. Tak nič, nezomreli sme. Juhu. Ste nažive? Jaj, tento dozor sa až čo mne nevie. Už ste nažive? Oslobodte ho trochu. Ako je vás? Aha. Nemáš za čo. Takže vlastne tu ide o to, aby sme oslobodzovali otrokov a poďme tam robili nejaké misie. A keďže už myslím, že sme dve splnili, tak nám už chýba iba 7. To je blbosť. Bo sa mi zdá, že je tam 9 hlavných misií, povedal. A neviem, ako sa rátajú, čo sa rátajú ako hlavné, ale každopádne, ak sa video páčilo, zanechajte like. Ak sa video nepáčilo, tak dislike. Ak si nechce nechať už ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.